Ľudová mariánska univerzita UPM. Opätovné spoznávanie seba. Stanovy, cesta a zrkadlo. Spoločná cesta ku generálnemu zhromaždeniu 2026. Vitajte všetci. A je tu druhá lekcia Ľudovej mariánskej univerzity UPM. Minulý mesiac sme spolu s Luciou Abinente, Adrianou Cosseddu a pátrom Fabiom Ciardim začali trochu chápať tému týchto lekcií, a to sú základné stanovy Máriinho diela. Dnes a v nasledujúcich troch lekciách pôjdeme priamo do jadra kurzu. Dozvieme sa viac o našich stanovách a ich význame. Možno niekto rozpozná miesto nášho dnešného stretnutia. Sme v aule školy ABBA v Medzinárodnom centre hnutia. Ako viete, školu ABBA založila Chiara Lubichová v roku 1990. Tvoria ju členovia Máriinho diela, odborníci v rôznych disciplínach, ktorí spoločne pracujú na vyťažení učenia, vychádzajúceho z charizmy jednoty. Dnes nás tu v tejto aule hostia dvaja z nich, páter Fabio Ciardi a sestra Tiziana Merlettiová, ktorí nás budú sprevádzať na tejto našej druhej lekcii. Páter Fabio, vitaj opäť medzi nami. Len pripomenieme, že páter Fabio je oblát, profesor spirituálnej teológie a autor mnohých kníh a publikácií. Spolu s ním sa dnes vydáme pátrať po význame, ktorý mali reguly v priebehu dejín pre rôznych zakladateľov, aby sme lepšie pochopili, čo nám dnes chce povedať naša regula, to je základné stanovy Máriinho diela. Páter Fabio, máš slovo. Som rád, že môžem urobiť túto prednášku tu v tejto aule, pretože som v tejto aule prežil s Chiarou viacero rokov. Ibaže dnes nebudem hovoriť o stanovách diela. Urobím len úvod na lepšie pochopenie stanov. Zastavím sa práve pri myšlienke regule vo všeobecnosti, ako sa regule zrodili v zasvetenom živote. Na začiatku mníšskeho života bol jedným z názvov mníšstva evanjeliový život. Pretože jediným cieľom mníšskeho života bolo žiť podľa evanjelia, nasledovať Ježiša prostredníctvom života podľa evanjelia. V ideálnom zmysle môžeme povedať, že zasvetený život sa rodí skúsenosťou Antona Pustovníka. Jeho životopisec svätý Atanás povedal, že Anton bol ako otvorené zorané pole, pripravené prijať semeno Božieho slova. A píše, bol taký pozorný pri čítaní písma, že nič z toho, čo je v ňom napísané, nepadlo neplodne do pôdy jeho mysle. Všetko si v mysli uchovával, takže mu namiesto kníh stačila pamäť. To znamená, že si osvojoval Božie slovo a poznal ho naspamäť. Je to jedna z charakteristických črt ranného mníšstva, že sa Božie slovo učilo naspamäť. Technikou tzv. Prežúvania, čiže opakovali a opakovali si slova evanjelia svätého písma a ono do nich prenikalo a premieňalo sa na život. Anton teda nemal svoju regulu, pretože jeho regulou bolo práve evanjelium.
Dokonca Luther, ktorý bol taký kritický voči mníštvu, si svätého Antona veľmi vážil a napísal o ňom. Svätý Anton, otec mníštva a zakladateľ mníšskeho života, bol presvedčený a učil, že človek nikdy nesmie podniknúť nič, čo nie je založené na autorite písma. Nič nie je múdrejšie a kresťanskejšie. To je veľká pochvala zo strany Lutera, že na začiatku mníštva bolo len Božie slovo. Aj neskôr počas celého prvého tisícročia je ústredným prvkom mníštva Božie slovo. Keď sa na východe zrodili prvé reguly, boli veľmi jednoduché, nemali hlboký duchovný obsah. Prečo? Pretože pravidlom bolo evanjelium. Boli to len praktické pravidlá spoločného života. Rovnako to bolo aj na západe. Tá veľká regula svätého Benedikta začína slovami: Počúvaj, synu. Čiže mníchovi ukladá, aby počúval Božie slovo. A ďalej tam píše: Počúvajme hlas Boha, ktorý sa obracia na nás každý deň. Pre svätého Benedikta, ako som už minule spomenul, jeho regula je len pre začiatok, je pre začiatočníkov. Ale ak chceme pokračovať, je tu celé sväté písmo. Štefan z Muretu na začiatku 2. tisícročia zhrnul celú cestu zasveteného mníšskeho života v 1. tisícročí takto. Píše: K otcovmu domu vedú rôzne cesty, nazývané regula svätého Bazila, svätého Augustína, svätého Benedikta. Ale tieto reguly nie sú pravou regulou, pravidlom. Nie sú prameňom. V skutočnosti pre vieru a spásu existuje len jedna, prvá a hlavná regula, z ktorej všetky ostatné pramenia ako prúdy z prameňa. Ide o sväté evanjelium, ktoré Spasiteľ odovzdal apoštolom a ktoré oni verne ohlasovali celému vesmíru. Niet inej reguly okrem evanjelia. A mohli by sme pokračovať. Svätý František z Asisi začína svoju regulu takto. Regula menších bratov je zachovávať sväté evanjelium nášho Pána Ježiša Krista. Toto je regula. A mohol by som citovať mnoho aj z nedávnych čias, z 20. storočia, Luigi Orione. Našou prvou regulou a životom je zachovávať sväté evanjelium. A malá sestra Magdaléna: Musíme vybudovať novú vec, ktorá je starobilá. A to je autentické kresťanstvo prvých Ježišových učeníkov. To znamená, že musíme brať evanjelium slovo za slovom. Druhý vatikánsky koncil to zhrnul slovami, že najvyšším pravidlom všetkých inštitútov, najvyššou normou rehoľného života je nasledovať Krista, ako to učí sväté evanjelium. Otázka teda znie: ak ale každý chce žiť len podľa evanjelia, prečo je toľko regúl? Prečo je toľko rehoľných rodín? Zdá sa mi, že prechod od reguly, ktorou je evanjelium, k regulám je daný charizmou. Duch Svätý dáva určitým ľuďom konkrétne milosti, aby osobitným spôsobom čítali evanjelium a pochopili evanjelium novým spôsobom. Zdá sa mi, že Duch Svätý je ako hranol, ktorý rozkladá biele svetlo evanjelia na mnoho farebných svetiel. Každá charizma má iné sfarbenie, je ale rovnakej povahy, pretože je to isté svetlo. Každý zakladateľ je teda vedený Duchom Svätým k určitému pochopeniu evanjelia, Ježišovho tajomstva, ako ho prežívať a uskutočňovať. Charizma je teda ako lupa.
niektorých stránok evanjelia, ktoré sú pre týchto mužov či ženy, ktorí zakladajú charizmatickú rodinu, kľúčovými slovami vystihujúcimi ich identitu. Lumen Gentium presne opisuje mnohorakosť chariziem slovami, že ide o toho istého Krista, ale zachyteného v rôznych okamihoch, buď keď kontempluje na vrchu, alebo keď hlása Božie kráľovstvo zástupom, alebo keď uzdravuje chorých a ranených, keď obracia hriešnikov, alebo keď žehná deti, alebo robí dobro všetkým. Zakladatelia sú teda tým evanjeliovým slovom, ktoré sa stalo životom. Je to určitý výklad evanjelia, je to živá exegéza slov evanjelia. Naša Chiara naozaj použila veľmi krásny obraz. Čo je cirkev? Pri pohľade na charizmy hovorí, že cirkev je Kristus rozvinutý v priebehu storočí. Je to Kristovo tajomstvo, ktoré sa sprítomňuje zo storočia na storočie. Je to živé evanjelium, ktoré sa aktualizuje v stále nových formách. Čo je teda pravidlo regula? Je to evanjelium, čítané prostredníctvom určitej charizmy. Je v službe životného projektu, ktorý sa zrodil z evanjelia. Máme tu ďalší krásny obraz svätého Františka. Tomáš z Celána prvý životopise rozpráva. Zdalo sa mu, že zo zeme nazbieral veľmi drobné omrvinky chleba a že ich musí rozdať mnohým hladným bratom okolo seba. Čiže mal nasýtiť bratov. Keďže sa obával, že mu takéto drobné omrvinky, podobné malým zrnkám prachu, vyklznú z rúk, počul, ako naň zhora volá hlas. František, zo všetkých omrviniek vytvor jednu hostiu a daj ju tomu, komu chceš dať jesť. Krátko na to, keď bdel v modlitbe, opäť mu ten hlas z neba hovorí. František, omrvinky zo včerajšej noci sú slová evanjelia. Hostia je regula. Regula je teda rozdrvené, rozomleté evanjelium, ktoré František žil a odovzdal svojim učeníkom. Regula je teda úvod, ako napísal svätý Benedikt, úvod do evanjelia. Je to sprostredkovanie, pedagogický nástroj, ktorý pomáha žiť veľkú regulu, ktorou je písmo. Je to pomôcka na pochopenie a prežívanie evanjelia vo svetle jednej konkrétnej charizmy. Je to evanjeliový chlieb, vyrobený z evanjelia, ako by povedal svätý František. A svätý František Saleský používa ďalší veľmi krásny poetický obraz. Medzi evanjeliom a pravidlami nie je väčší rozdiel ako medzi napísanou a spievanou hudbou. Regula je ako spev evanjelia. Všetky reholné rodiny majú svoje reguly. Niektoré reguly prešli stáročiami a zostali nezmenené, ako napríklad Bazilové, Augustínové, Benediktové. Neexistujú iné typy inštitúcií, ktoré by mali také starobilé pravidlá, ako sú tieto reguly. Najstaršie ústavy štátov sú veci zo včerajška. Naopak, niektoré reguly prežili stáročia. Sú to výnimočné reguly, ktoré vyformovali svetcov a dali zrod civilizačným monumentom. Prečo ale potrebujeme reguly? V krátkosti uvediem 4 slová, ktoré vysvetľujú, ako to chápem ja. Prečo potrebujeme regulu? Prvé slovo je poriadok. Stvorenie sa deje na chaose, na existujúcom prvotnom chaose. Prichádza duch, prichádza slovo a s nimi prichádza poriadok. Prichádza stvorenie. A ako sa uskutočňuje stvorenie? Prostredníctvom rozlišovania. Rozlišovania medzi nebom a zemou. Medzi svetlom a tmou. Medzi vodou a zemou.
Do chaosu sa vnáša poriadok. Hriech je návrat k prvotnému pôvodnému chaosu. Hriech je odstránenie rozlišovania, zrušenie zákona. Regula pomáha obnoviť pôvodný poriadok. Obnovuje rozlišovanie medzi vecami a skutkami, ako aj rozlišovanie medzi dobrom a zlom, zákonom smrti a zákonom života. Druhé slovo je harmónia. Toto rozlišovanie by sa mohlo zvrhnúť na rozdelenie, na nekomunikovateľné oddelenie rôznych prvkov, na dichotómiu medzi činnosťou a kontempláciou, telom a duchom, osobou a spoločenstvom. Osoba sa nerealizuje, ak nežije všetky aspekty a všetky rozmery života. Komunita sa nevytvorí, ak všetky rozmery života nie sú aktívne a oživované jedinou láskou. Regula pomáha nájsť a zachovať harmóniu osôb a spoločenstiev. Tretie slovo je rytmus. Všetko má svoj rytmus. Život má svoj rytmus. Máme ročné obdobia, tlkot srdca. Cirkev má rytmus liturgického roka. Jednotlivec ba aj spoločenstvo vo svojom živote potrebuje rytmizáciu. Benediktová regula rozdeľuje čas na 3 rovnaké diely. Modlitba, práca, odpočinok. Preto sled okamihov v rámci dňa, týždňa, mesiaca, roka musí byť regulovaný regulou. A to zaručuje usporiadanú a harmonickú cestu. Takže poriadok, harmónia, rytmus. A štvrté slovo sa môže zdať trošku náročné. Disciplína. Zotrvať verný životnému projektu, ktorý sme dostali, si vyžaduje askézu, sebakontrolu, neustály monitoring cesty. Robím to správne? Disciplínu, ktorá dáva medze zmenám nálad, umenšeniu nasadenia, improvizácii. Ide tu o vážnu cestu. Regula napomáha človeku vziať svoj život do rúk vážne, bez alibizmu, ukladá osobám i spoločenstvu disciplínu, aby sa vyhlo možným odchýlkam alebo pokušeniam odbočiť. A kto je ten, kto stanoví regulu? V podstate je to Duch Svätý, ktorý pomáha človeku novým spôsobom pochopiť evanjelium a pochopiť, ako ho žiť. Zakladateľ má teda skúsenosť pod vedením Ducha Svätého a túto skúsenosť musí sprostredkovať, musí ju odovzdať. A práve regula je hlavným nástrojom, ktorý majú zakladatelia a zakladateľky na odovzdávanie svojej skúsenosti s Duchom Svätým, na odovzdávanie charizmy, ktorú dostali. Z toho vyplýva dôležitosť reguly pre charizmatickú kontinuitu. Svätý František z Assisi vo svojom testamente mocne prikazuje všetkým bratom, aby rozhodne a v duchu poslušnosti nepridávali k regule žiadne vysvetlenia. Ako mi Pán dal povedať a napísať regulu, tak jednoducho a bez komentárov ju musíte chápať a sveto zachovávať až do konca. Svätá Angela Merici, keď hovorí o svojej svätej regule, vyzýva panny svojej spoločnosti, aby sa ňou nikdy nedali popliesť, pretože je božsky usporiadaná. Pre Vincenta de Paul, duch jeho rodiny je obsiahnutý a včlenený do reguly a je nemožné nadobudnúť ducha misie, ktorý je jeho charizmou, bez dodržiavania reguly. Všetko je v nej vyjadrené, aby človek vedel, ako sa má formovať, ako má pracovať a neostáva mu nič iné, len uprieť svoj zrak do tohto zrkadla. A môj svätý zakladateľ, svätý Eugène de Mazenon, nás vyzýva, aby sme sa impregnovali duchom reguly.
aby sme ju praktizovali. Iba tak budeme tým, čím nás chce mať Boh a hodný svojho povolania. V tom spočíva tajomstvo dokonalosti. V tom spočíva všetko, čo vás musí priviesť k Bohu. A tak na záver vidíme, že regula je privilegovaným nástrojom na odovzdávanie charizmy, na život podľa evanjelia, čítaného v súlade s charizmou. Je to komunikovaná inšpirácia, je to komunikovaná skúsenosť, ktorá vytvára podobnú skúsenosť. Chiara v jednom zo svojich spisov z 50. rokov nazýva regulu veľdielom svetca. A píše: zakladateľ je malý otec, svätá je malá matka. Pravidlo potvrdzuje, vysvetľuje, upevňuje, udržiava jeho ideál, jeho dielo s určitou fyziognómiou, vlastným charakterom, vlastnou krvou. Cíti, že to musí verejne vyhlásiť s takou silou, za akou matka povie: toto je moje dieťa a nie iné. Preto regula je svetcovým veľdielom. Regula, ktorá je evanjeliovým sprostredkovaním, usmerňuje prvé kroky k stále hlbšiemu čítaniu Božieho slova. Je to začiatok duchovnej cesty, ktorá si vyžaduje byť vždy otvorený novým horizontom bez hraníc. V tomto zmysle má regula minimálnu, len orientačnú hodnotu. Nie je zatvorená, ale otvorená pre stále väčšiu skúsenosť, pomáha človeku začať a potom choď ďalej, pokračuj. Duch Svätý, ktorý stojí na počiatku charizmy, zostáva najvyšším vodcom pre každého člena charizmatickej rodiny, tak ako to bolo pre Ježiša, pre každého kresťana, pre zakladateľov, pre zakladateľky. Regula zakladateľov je Duchom Svätým, ktorý ich viedol. Regula je stopou vzhľadom na toto vnútorné vedenie Ducha Svätého a oslobodzuje nás. Významné sú a som na konci posledné slova svätého Františka, ktoré adresoval svojim bratom tesne pred svojou smrťou. Hovorí im: splnil som svoju úlohu. Očakávali by sme, že povie: a vy teraz urobte svoju. Ale nie. Hovorí: ja som splnil svoju úlohu. Čiže nechal som sa viesť Duchom Svätým. Teraz nech vás Kristus naučí tú vašu. Každý musí byť poddajný pôsobeniu ducha a nasledovať to, čo mu duch naznačuje. On svoju časť vykonal, odovzdal ju. Teraz ty vykonaj časť, ktorú ťa naučí Kristus. To je zmysel reguly. Ďakujem. My ďakujeme tebe. A teraz už odovzdávame slovo sestre Tiziane Merletiovej. Je to františkánka chudobných, kanonistka, bývalá generálna predstavená svojej kongregácie. Venuje sa poradenstvu pre zasvetené ženy a reholničky a vzdelávaniu v leadershipe. Angažuje sa aj v oblasti ochrany maloletých a zraniteľných osôb na úrovni Medzinárodnej únie generálnych predstavených, ako aj v rámci hnutia ako členka nezávislej ústrednej komisie. A tiež pôsobí ako lektorka na Univerzite Antonianum. Vítaj a ďakujeme, že si tu s nami. Ďakujem vám za pozvanie, za príležitosť spoločne preskúmať túto krásnu tému, spoločný život vyjadrený zákonom. Začnime hneď s pomerne zvláštnou, ale presnou otázkou. Sestra Tiziana, naše stanovy. Ako máme pristupovať k tomuto právnemu textu, k našim stanovám, ktoré ale majú aj duchovný obsah? Tento obsah hovorí hlavne k srdcu a nie k hlave. Ako máme k nemu pristupovať? Vychádzam z vlastnej skúsenosti, takmer 40 rokov som františkánkou chudobných, teda človekom, ktorý vsadil všetko na regulu, na konštitúciu určitého inštitútu. Budem hovoriť tiež ako kanonistka, ktorá sprevádza mnohé reholné inštitúty. Preto by som povedala, že najlepší postoj je ten kontemplatívny. Použijem citát Novallisa, ktorý píše: vzbudil si vo mne šľachetnú túžbu zahlbiť svoj pohľad do duše celého sveta.
Zdá sa mi, že slova tejto básne dobre vyjadrujú skutočnosť, že k textu, ktorý má vyjadrovať základy charizmy, tzv. Základný kódex, všeobecne nazývaný regula pre reholné rády, konštitúcia pre inštitúty zasveteného života, stanovy pre verejné alebo súkromné združenia, ako je to aj v prípade hnutia, treba pristupovať s túžbou. Báseň hovorí so šľachetnou túžbou a hĺbkou zahlbiť svoj pohľad. Túžba. Vieme, že zakladatelia a zakladateľky reagovali na výzvu, aby na papier preniesli plán, ktorý Duch Svätý kreslil najprv v ich dušiach a potom medzi ich prvými spoločníkmi. To nás vedie k tomu, aby sme príťažlivosť, ktorú sme pocítili k danému konkrétnemu dielu, považovali za výzvu k hodnotám, ktoré už nosíme v sebe. Preto čítanie právneho textu, akým sú stanovy, by malo znamenať pohľad do zrkadla, rozpoznať sa v nich. Tu sa začína túžba, tu sa rodí túžba. Potom hĺbka. Hĺbka preto, lebo sa zdanlivo suchým a záhadným jazykom, ako hovoríš sám v otázke, skutočne sa za tým skrýva obrovský svet, ktorý je výsledkom stáročných skúseností stoviek, ba tisícok mužov a žien. Každé slovo je na jednej strane koncentrátom múdrosti a na druhej strane sviežosti evanjeliovej novosti, ktorú prináša každá charizma. Uvedomujem si, že to, čo teraz hovorím, môže znieť zvláštne. Mimochodom práve od kanonistky, ale taká je moja skúsenosť. Keď som po zložení prvých sľubov začala študovať kanonické právo, znelo mi trochu zvláštne, že sa mám opäť venovať právu, keďže som zanechala svoj právny diplom, aby som sa venovala, ako hovorievala moja zakladateľka Francesca Charvierová, uzdravovaniu rán ukrižovaného Krista v chudobnom a trpiacom ľudstve. Čo s tým teda malo spoločné kanonické právo? Jeden reholník, poznajúc toto moje zmetenie, mi povedal: študuj, doluj a hľadaj kontemplatívny rozmer práva. Trvalo mi naozaj niekoľko rokov, kým som pochopila, čo tieto slova znamenajú, no nakoniec sa mi všetko vyjasnilo. Právo je nástroj v službách života. Preto je užitočné. Ale rovnako zákerné, pretože ak sa zneužije, spôsobí veľa škody. Preto bolo pre mňa dôležité pochopiť, že len kontemplatívna duša môže pochopiť posolstvo cesty nasledovania, ktorú tvorí rovnosť, spravodlivosť, transparentnosť, sloboda, rešpekt, tvorivosť, zdravý rozum, generativita a v neposlednom rade schopnosť začať po každom páde odznova. Takže pri čítaní stanov necítim dichotómiu medzi hlavou, srdcom a dušou, ktoré čítajú stanovy. Je to jeden jediný celok, je to náš život. Otázkou však zostáva, prečo je potrebné regulovať život, ktorý jednoducho chce byť formou inšpirovanou evanjeliom? Ako sme už počuli od Pátra Fábia, zakladatelia a zakladateľky veľmi skoro pocítili naliehavú potrebu písomne zaznamenať to, čo im Duch Svätý naznačoval o forme života, ktorú chcel na zemi vzbudiť. Výsledkom je nádherný rozkvet rôznych a originálnych príkladov, ktorých si boli jednotliví zakladatelia a zakladateľky veľmi vedomí a povedala by som až žiarliví. A to preto, lebo cítili, že to nie je ich vlastné dielo, ale inšpirácia pochádzajúca od ducha. Ak sa však pozrieme na dejiny života darovania sa Bohu v rámci inštitúcií, určite nemôžeme poprieť, že kanonické právo často zohrávalo úlohu obmedzovania veľkej kreativity vonkajších foriem a štýlov v rámci už známych a regulovaných schém.
Spomeňme si napríklad na veľký zlom, ktorý priniesli nové ženské fundácie v 18. a 19. storočí, keď zasvetené osoby pocítili, že nechcú žiť mníšským životom medzi múrmi kláštora. Dovtedy to bola jediná známa forma. Pretože sa cítili hnané evanjeliovým diktátom napodobňovať Ježiša, ktorý nielen vystupuje na horu, aby sa modlil, ale hlása radostnú zvesť na cestách Galilei. Pomáha chorým, vracia chudobným dôstojnosť, stretáva sa s deťmi, prijíma vylúčených, síti hladných, dáva druhú šancu hriešnikom, posiela ženy na veľké misie. Cirkevný zákon nevedel, ako zaradiť tieto zástupy nových, bláznivých a extravagantných exponentov, pozor, slabého pohlavia. Až po roku 1901 sa oficiálnym vyhlásením uznalo úplné zasvetenie tých, ktorí zložili jednoduché sľuby čistoty, chudoby a poslušnosti. Až o 10 ročia neskôr s príchodom druhého Vatikánskeho koncilu prišla nová výzva uvoľniť tieto zasvetené sily pre Božie kráľovstvo a priniesť ich medzi ľudí, na ulice, do domovov chudobných, aj do parlamentov, do úradov, do tovární. A opäť sa ukázalo, že kanonické právo musí vytvoriť priestor pre nové formy zasvetenia, ktoré tentoraz vyjadrujú svetské inštitúty a súkromné a verejné združenia veriacich, pričom každá forma má svoj vlastný spôsob, ako byť vo svete, ale nie zo sveta. A tentoraz zasvetené nielen bez habitu a sandálov, ale dokonca s náušnicami a náhrdelníkmi. Takže bolo treba veľa času, aby sa prijal tento nový štýl. Čo tým myslím? Predovšetkým chcem povedať, že môžeme byť pokojní. Dnes je ešte jasnejšie, že ak má kanonické právo funkciu interpretovať to, čo duch vzbudzuje v cirkvi, teda je nástrojom, ktorý v druhom kroku aktivuje reguláciu životných štýlov. A medzi tým život ide dopredu. A tak rôzne pravidlá, konštitúcia a stanovy začínajú kresliť nové cesty a vkrádať sa do tých záhybov, ktoré aspoň nezakazuje kanonické právo. Táto operácia nájde neskôr, no v pravý čas svoje legitímne miesto vo všeobecnom cirkevnom práve. Okrem toho, že tieto texty sú plodom života a rozlišovania zakladateľov a zakladateľov v dialógu s cirkvou, je tu ešte druhý dôvod, ktorý podporuje dôležitosť existencie stanov. Oni totiž predstavujú tú magnú chartu spoločného života a formy, ku ktorej sa hlásime, ku ktorej sa zaväzujeme. Je to text, ktorý spečaťuje zmluvu medzi ľuďmi a ktorý vytvára to my, ktoré zaručuje ochranu duchovného dedičstva pred svojvoľnými manipuláciami a interpretáciami, ktoré žiaľ vieme, kam vedú. Ak sa pozorne pozrieme na stanovy, vidíme tiež, že ich ďalšou črtou je, že predstavujú krásne spojenie medzi minulosťou, prítomnosťou a budúcnosťou. Samozrejme, jazyk sa mení, niektoré veci sa vyvíjajú, ale jadro charizmy zostáva. A práve to nás spája s tými, ktorí to už stelesnili a dorazili tam hore. I s tými, ktorí sa jej snažia zostať verní dnes, napriek ťažkostiam a protivetru. A tiež s tými, ktorí sa v budúcnosti pridajú na tú istú cestu. A to nie je málo, keď si uvedomíme, aký silný individualizmus nahlodáva v dnešnej kultúre krásu spoločného kráčania a budovania príbehov, ktoré zostávajú v čase. Prepáč, sestra Tiziana, mohla by si nám to lepšie vysvetliť a uviesť príklady tých základných hodnôt, ktoré zostanú a ako ich môžeme v stanovách nájsť? Týchto hodnôt je naozaj veľa, takže spomeniem len niektoré.
V srdci stanov, ako aj každého základného kódexu, je silná pôvodná myšlienka nasledovania Krista. Ako povedal páter Fábio, je to niektoré slovo evanjelia, ktoré žiada, aby sa vtelilo, rozvinulo, prinieslo nové a hojné ovocie. To je to dané slovo, ktoré je základom, ohniskom, ktoré sa nepominie. Modality sa zmenia, ale nie je voľba tohto slova, ktoré musí prestupovať identitu inštitúcie, ktoré musí motivovať a inšpirovať budúce rozhodnutia. Tohto slova sa nemožno dotknúť. Ďalšou hodnotou je rešpektovanie dôstojnosti každého člena, ktorý sa rozhodne patriť do nejakého spoločenstva a je doň prijatý. Mám na mysli to, že každý človek je nositeľom základných práv a že záväzok pripojiť sa k danému projektu nikdy nemôže znamenať vzdanie sa osobnej integrity, autonómie myslenia a svedomia, osobnej zodpovednosti rozhodnúť sa, či zostať alebo odísť, keď sa ťažkosti stanú neprekonateľnými, ako aj zostať otvorený a ústretový, keď ho predstavitelia spoločenstva vyzvú, aby urobil náročné a niekedy aj bolestivé rozhodnutia vo svojom konaní alebo vo svojej budúcnosti. Áno, pretože stanovy musia jasne vymedziť práva, ale aj povinnosti členov. Tento posledný úryvok nás vedie k tomu, aby sme zdôraznili, že je dôležité akceptovať, že v každom spoločenstve alebo skupine sú osoby, ktoré zohrávajú vedúcu úlohu. Aj tu hlavnou hodnotou, ktorá musí byť dobre vyjadrená v stanovách, je to, že mať autoritu znamená slúžiť spoločnému dobru. Teda robiť to s pokorou, rešpektom, trpezlivosťou, byť v postoji, že sa treba učiť, začínať odznova, ospravedlniť sa, neprivlastňovať si svoju úlohu a byť pripravený odísť, keď nadíde čas, podľa múdreho učenia cirkvi. Úlohám vedenia odpovedajú úlohy členstva, z ktorých vyplýva nielen právo, ale aj povinnosť na účasti, spoluzodpovednosti, bdelosti, transparentnosti, zdieľania svojich talentov, pričom sa nesmie zabúdať na povinnosť ohlásiť, keď pre nejaký psychofyzický problém nie je možné zabezpečiť vernosť svojim záväzkom, pretože tu žiadame o pomoc spoločenstva. Poslednou hodnotou, ktorú by som chcela spomenúť, je medzikultúrnosť. Stanovy musia nevyhnutne odrážať rôzne citlivosti prítomné v spoločenstve. Samozrejme vo všeobecnosti. A to prostredníctvom použitého jazyka, spôsobu vyjadrenia rôznych prvkov spoločne prežívanej charizmy, perspektív do budúcnosti. A práve v tomto poslednom bode, akú zodpovednosť majú členovia inštitútu, rádu alebo združenia za stanovy, najmä za ich revíziu? Majú poriadnu úlohu. Už som povedala, že právo vždy nasleduje po živote. A táto zásada platí pre každý typ združenia nielen v čase jeho založenia, ale počas celej jeho existencie. Rozhodne nejde o nasledovanie módnych trendov alebo o reagovanie na tlaky silných skupín, ktoré môžu mať z rôznych dôvodov záujem presadiť určité zmeny. Najzdravší dôvod spočíva v tom, že členovia určitej komunity, spoločenstva či ľudu v širšom zmysle predstavujú živý organizmus, ktorý sa vyvíja, mení, rastie vo vedomí svojej identity a svojho poslania vo svete. Ide o otvorený systém, ktorý v kontakte s inými organizmami zažíva vzájomné opeľovanie, teda nové podnety a kladie si rôzne otázky ohľadom prístupu k rozlišovaniu na pochopenie toho, čo treba zanechať a čoho sa treba držať.
Toto všetko sa musí nevyhnutne premietnúť do textu stanov. Je to skutočne otázka vzájomnej starostlivosti. My sa staráme o stanovy, aby naďalej vyjadrovali pôvodnú charizmu, ktorá je v nich obsiahnutá v čase. A stanovy sa postarajú o nás. Udržujú naše povolanie, budujú to naše my okolo charizmy, vytvárajú zmysluplnosť nášho bytia v cirkvi a pre cirkev, vo svete a pre svet. Zodpovednosť za upozornenie na prípadné neadekvátnosti vyplývajúce z prítomnosti zastaralých prvkov, ako je napríklad určitý typ organizačnej štruktúry združenia, ktorému zodpovedá určitá štruktúra riadenia, pričom oba prvky by sa mali prispôsobiť napríklad zjavnému územnému rozšíreniu, alebo že niektoré prvky už neodpovedajú potrebám danej doby. Spomeniem napríklad pozornosť, ako od nás pápež František žiada vo veci starostlivosti o zdravé prostredie a vzťahy, o formačný program, ktorý by napomáhal ľudskej zrelosti, životnému štýlu založenému na sľuboch, ktorý nedusí slobodu a dôstojnosť osoby. To boli len príklady. A táto zodpovednosť padá v prvom rade na každého člena združenia. V skutočnosti sú to práve členovia, ktorí sú najlepšími strážcami, pretože žijúc dennodenne spoločné povolanie, môžu pocítiť únavu spôsobenú aspektmi, ktoré trpia opotrebovaním času. Je však zodpovednosťou vedenia, aby vytvorilo podmienky na procesy rozlišovania, aby sa do dialógu a revízie zapojili všetci, ktorí majú o to oprávnený záujem. Skvelá zásada, ktorá je základom cirkevného zákona, hovorí: čiže to, čo sa týka všetkých, musia riešiť a schváliť všetci. Ide o princíp obsiahnutý v Justiniánskom práve, ktorý prevzal napokon aj druhý Vatikánsky koncil a vyjadril v texte Kódexu kanonického práva v kánone 119 paragrafe 3, ktorý hovorí o tvorbe kolegiálnej vôle. Ako má teda prebiehať synodálny proces týkajúci sa potreby identifikovať zmeny v texte nejakej konštitúcie? V našom prípade je potrebný mandát zo strany generálneho zhromaždenia. Tam totiž delegáti zhromažďujú návrhy členov a rozhodnú, či dozrel čas na dôkladnejšiu a hĺbšiu revíziu. Vo všeobecnosti však komisia dostane mandát na to, aby dala členom podnety na prácu na tých častiach, výrazoch alebo pojmoch, ktoré by bolo treba odstrániť, zmeniť alebo doplniť. A keď sa zozbierajú podnety, komisia má delikátnu úlohu zhromaždiť materiál a vypracovať prvý návrh nového textu. Na ďalšom sedení zhromaždenia sa práca predloží a dá sa o nej hlasovať článok po článku. A prejde tá úprava, ktorá získala kvalifikovanú väčšinu 2/3 hlasujúcich. Túto skutočnosť možno nájsť aj v stanovách diela. Konečné schválenie toho, čo bolo odhlasované, je v kompetencii dikastéria pre laikov, rodinu a život, ktoré garantuje oficiálne uznanie prístupnosti zmien zo strany cirkvi vo svetle pôvodnej charizmy, ktorej garantom je samotná cirkev a v duchu magistéria a celej cirkvi. Ak je toto inštitucionálny a kanonický postup, teda objektívna cesta zameraná na presný výsledok, skúsenosť nás učí, že netreba podceňovať emocionálnu zložku. Položiť ruku bez manipulácie na text stanov, na ktorom pracovala samotná zakladateľka, nie je žiadna hračka.
Nájdú sa takí, ktorí sa budú báť zničiť Božie dielo a preto budú mať možno tendenciu obmedziť zásahy do textu na minimum a vedú ich dobré úmysly. Rovnako sa nájdú aj takí, ktorí sú pripravení prevziať zodpovednosť a ísť dopredu, teda dôverovať inštitúcii, ktorá dozrela s Ježišom medzi nimi. Sú to dva postoje, vyzerajú ako dve polarity, ale sú to dva hlasy, ktoré musia nájsť skutočný spoločný dialog. Ako vždy na pomoc nám prichádza Božie slovo a ukazuje nám cestu a pripomína nám, že dôležité je stavať dom na skale. Ostatné môže padnúť, avšak bez toho, aby sa vymazala hodnota toho, že sme uverili a naďalej odpovedáme na pozvanie. Poď a nasleduj ma. Takže na závere tejto spoločnej reflexie vám všetkým prajem úspešnú prácu pri štúdiu, ktoré musí byť naozaj s vášňou. Takže hlava, srdce, duša, všetko. A tiež dôverná modlitba a veľa vzájomného dialogu. Ďakujem. Ďakujeme tebe, sestra Tiziana, za tento cenný príspevok. Ďakujeme všetkým, ktorí ste nás sledovali a tiež tým, ktorí nám napísali po prvej lekcii. Pripomíname, že tak môžete urobiť aj po tejto lekcii, a to buď v komentároch na kanáli YouTube, alebo zaslaním e-mailu na adresu upm@fotsolare.org. Odpovede nájdete na kanáli YouTube, ale aj na webovej stránke UPM. Odpoveď nájdete pred ďalšou lekciou 8. marca. Ďakujem aj tým, ktorí chceli prispieť na organizačné náklady kliknutím na tlačidlo Darovať na našej webovej stránke universitapopolaремariana.org. A pozbudzujeme ďalších, aby tak tiež urobili. Ďakujeme vám všetkým a dovidenia.